Realizáciou oboch projektov by sa malo pomôcť zlepšeniu situácie vzdelávania v materských školách a zároveň prispieť k zlepšeniu celkovej situácie predprimárneho vzdelávania v meste. Projekt rekonštrukcie materskej školy Klementy sa ráta so stavebno-technickými úpravami súčasných objektov a areálu školy. Jeho súčasťou je tiež obstaranie materiálno-technického vybavenia a zvyšovanie energetickej hospodárnosti budov školy. Tento projekt už pripravujeme dlhodobo, čiže uchádzame sa v tomto období aj o mimo rozpočtové finančné prostriedky, ale sme pripravení tento projekt realizovať aj z vlastných finančných zdrojov, pokiaľ v tejto výzve nebudeme úspešní. Celkovo je rekonštrukcia rozpočtovaná na 1 113 000 eur. Z mimorozpočtových zdrojov bude mesto žiadať nenávratný finančný príspevok vo výške 333 000 eur. Cieľom tohto projektu je znížiť energetickú náročnosť predovšetkým, ale aj urobiť iné rekonštrukčné práce. V podstate jedná sa o kompletnú rekonštrukciu celej škôlky. Podobne je to aj v prípade rekonštrukcie materskej školy Mišika. V podstate ten projekt je zhruba v podobnej finančnej hodnote, tam by sa mali rozšíriť aj kapacity, takže na to je zameraný ten projekt. A tam teda pripravujeme to takým spôsobom, že pokiaľ nebudeme úspešní v tomto projekte, tak potom na budúci rok by sme tento projekt rovnako zrealizovali z vlastných zdrojov. Celkové náklady na rekonštrukciu materskej školy Mišika sú rozpočtované na sumu 788 000 eur. Z mimo rozpočtových zdrojov chce mesto získať nenávratný finančný príspevok zhruba vo výške 370 000 eur. V každom prípade obidve škôlky by mali byť do konca budúceho roku hotové zrekonštruované.